Takže pán Vladimír Lampere. Dobrý deň, to budeme sa teda ešte raz vítať. Ja sa tam. Stále som rád a potešený, keď vidím, že už je taká skupina ľudí, ktorí neľutujú svoj čas a teda by som povedal prostriedky, aby chodili na takéto naše akcie. A možno, že ste aj takí, čo by ste boli teraz na tých seminároch. Boli ste teraz niektorí? Boli. Výborné. Dvíhajte ruky. Keby som sa opýtal, kto je to služovne, dvihne niekto ruku? Ten nemôže. Dobre, tak sme všetci svoji, nič vonku nevyjde. Dobre, to bolo samozrejme vtip. A v podstate to, čo vidíte napísané etnonym Slováci, je to jeden z takých našich, by som povedal, takých našich problémov, ako že v histórii sa nevyskytujeme. Nájdeme rozdiel medzi dejinami a históriou, ale je na to samozrejme dôvod. Niekto sa o to postaral, aby to tak bolo, a teraz ide o to, že tie pravidlá hry už skončili. Môžeme hrať teraz svoju vlastnú hru, všetky slovanské národy. Jedna z takých vecí, ešte jedna z takých vecí, ktorá je, je, by sme mohli povedať, taká, že síce sme zaraďovaní medzi tzv. Indoeurópske národy, ale je to taká dosť fiktívna položka. Indoeurópsky národ, teda indoeurópske jazyky, je takto presnejšie, je skupina jazykov indoeurópskych. Možno sme sa už niekde medzi tým stretli a sme o tom rozprávali, ale ja neviem ako vy, ale ja nepoznám žiadny indoeurópsky národ. Predo mnou už bola spomenutá kniha od Maura Lorginiho, Historiografia národa slovanského, ktorá bola napísaná roku 1601. Je zaujímavé, že táto kniha, ako si ani počas socialistického Československa, ani potom o nej ten vedecký svet u nás ako si nevie. Aj keď ešte pred vojnou, dokonca na začiatku slovenského štátu, bola napríklad vydaná kniha, no teraz si nepamätám, ale dá sa kúpiť, kde sa spomína Mauro Orbini. Čiže kto si na tom popracoval, aby sme o Mauro Orbini nevedeli. Je to samozrejme dosť zaujímavá téma, pretože ona hovorí najmä o našom území. A čo je, také by som povedal, dôležité, je to, že on hovorí okrem iného aj podáva teda aj tú informáciu, že boli časy, keď celá Európa hovorila slovanskou rečou. Tu, vtedy sa ešte nebol vynajdený ten termín indoeurópska jazyková skupina, ale my vieme zase z našej kultúry, že bol jazyk, ktorý a do dneska existuje, ktorý sa nazýva, takýto pojme staroslovenský, Slovienie. Teda jazyk Slovienov. Vieme, ak ste sa podívali bukvicou, že národ a jazyk je to isté u našich predkov, bolo chápané. Ak ste z takých klasických zdrojov, ktoré sú povolené v úvodzovkách, ste zrejme asi počuli o povesti vremených hliad od Nestora. On tiež hovorí, jazyk ruský a slovenský jedno jest. Hej. Čiže Slovieni a Rusi, to boli dve skytské kniežatá, ktorí boli bratia. Hej. Čiže to je len taký rozdiel. Vieme, že traduje sa napríklad Čech a Lech zase boli tiež dvaja bratia, hej, teda Poliaci a Česi podobne. Je to síce mytológia, ale veci vám dneska povedia, že mytológia to je len koncentrovaná minulosť. Podaná v obrazoch tak, aby prežila nejaké obdobie, ktoré sa očakávalo, že bude nasledovať likvidácia. Teda potláčanie toho, čo chceli povedať. Teda indoeurópska jazyková skupina existuje, ale indoeurópsky národ neexistuje. Urobili to úmyselne, pretože tak by museli povedať, stačí citovať len Maura Lorginiho, že tu bol jeden jazyk, ktorý sa volal Slovienie, písali sme staroslovenskou bukvicou, alebo ešte verziou predtým, to je svetoruská bukvica, to je ten text, to je polorudický, polobukvicový text, ktorým je napríklad napísaná aj Velesova kniha a podobné veci. To pochádza z Karony, z runového systému. Vieme, že to sa píše riadkom hore, to sa volá Nebesia alebo Svarga, tam je všetko prepojené schádzať dole. Tak je napísaný, tak ostal aj do dneska sanskrit. V skutočnosti, keby ste boli v kontakte s Indami, tak by ste videli, že oni to nazývajú samskrita. Hej. Vieme, že je to z našich slov samostajateľno skrytý, hej. Čiže sú tam iné výrazy. Kto ste sa podívali bukvicou, viete, že tam je veľmi veľa obrazov. Teda, aby nemuseli povedať, že tu existoval jazyk, že tu žili Slovania alebo Slovieni, tak to vymyslela indoeurópska skupina. Cez to, keď prejdeme,
môžeme si to uvedomiť, my o tom vieme, o čom je reč. Dôležité je to, že naozaj sú to podobné jazyky a všetky tieto jazyky majú v sebe časť bývalého jazyka komplexného, jazyka sloviene, hej? Teda jazyka slovieno. To je len názvo slovie, Ruslovien, hej? Oni žina nejde, pretože sú dvaja bratia, hej? Ktorých to pochádza. Ruština má najväčšie zastúpenie dneska toho jazyku slovenia, to je okolo 40% pôvodného. Teda 40% dnešnej ruštiny je z pôvodných zdrojov zo Slovenie. Slovenčina ale je, a zarežajú sú veľmi rýchlo, veľmi blízko za ňu, to je niečo okolo 20-40%. Čím ideme ďalej na západ, tým je toho obsahu jazyku slovenie menej, ale nájdeme aj v angličtine nejaké 2-3% na prekvapenie, ale sú tam naše korene. Čiže z toho môžeme povedať, že keď chceme ísť naspäť, aká bola naša pôvodná kultúra, aké boli významy slov, tak nemôžno povedať, že jeden jazyk je nadradený a ostatní sú podradení. Jednoducho musíme chápať, že keď niekto nás rozbil ako vázu na nejaké črepiny pred pár storočiami, tak cesta späť nie je zobrať si svoje a domyslieť ostatné, ale pozbierať všetky ostatné jazyky. Tak sa dostaneme nazad. To je tá naša cesta. Inej cesty nie. Teda ak chceme ostať na tej bezpečnej strane, ako by som hovoril. Teraz sa pozrieme na túto problematiku takto. Keďže ten názov Slováci, ako vidíme, on sa v minulosti, tento etnonym sa nevyskytuje, teda vyskytuje sa až pomerne neskoro, tak nám veľmi často to otrepávali o hlavu, však iste neexistovali. Hej? Ale môžeme si pozrieť, hej, je tu všetky tieto materiály, vrátane toho výkladu sanskritu, je zobraté od ruského etymologa, sanskritologa Kondratieva. Je to článok, ak čítate stránku, on asi 5 rokov vyšiel, ja som ho preložil, je tam aj kontakt na originál, čiže keby ste chceli hlbšie v týchto veciach ísť. Ja budem brať len toto, čo sa hodí, tú časť, ktorá sa hodí pre tento predmet, ktorý chcem brať. Hej. Teda z pohľadu lingvistiky, z pohľadu etymológie je jasné, že termín Slováci nepredstavuje veľký problém. Všetci slavisti ho zaradzujú medzi slovanské jazyky, teda medzi slovanské národy. S tým problém nie je. A potom, ako som hovoril, je to povesť vremenných liet, hej, je to nestarý rukopis, ale ten o etnonym Slovak očividne nepozná, je to teda nový etnonym, teda takto sme sa nenazývali v čase ešte, keď sa písal tento rukopis. Musíme však povedať, nie to, že my sme neexistovali a v nejakom 10. storočí sme spadli zo strohu ako opice, ale ide o to, že nespomína Slovákov pod týmto etnonymom, my sme sa vtedy volali inak. Máme zo pár takých faktov, ktoré sa dajú nazvať primané týmto systémom, teda toto oficiálne vedou dneska. A síce to, že v 7. storočí predkovia Slovákov patrili do državy sama, o tom vieme, učili sme sa v škole. Takisto, že v 8. storočí bolo vytvorené Nitrianske kniežatstvo, ktoré sa rok 833 stalo súčasťou Veľkej Moravy. Tu musíme byť opatrní s tým názvom Veľká Morava. Veľká Morava je všade rozšírená ako všeobecný názov, ale treba povedať, že tento názov zobrali z jednej jedinej zmienky byzantského cisára, z jedného spisu, ktorý hovorí o Veľkej Morave. My sme sa tak nevolali. My sme sa volali Malička Rus, hej? A to bolo od Arkony až dole po Slovincov, Chorvátov, po Srbov. Tu bola jedna država. To je zase z našich textov, hej? Slováci, môžeme povedať tým pádom, že Slováci sú z toho pohľadu, ak bola Veľká Morava, Moravania, alebo je teda nejaká časť pôvodne Moravanov. A práve do Moravy prišla misia Cyrila Metoda Konštantína. Hej. Prečo práve tu? Vieme, že dneska sa aj pravoslavná cirkev odvádza od Cyrila Metoda, ale oni nedošli ďalej, oni neboli ani v Kievskej Rusi, oni došli tu po Moravu. Tu urobili prekliatie na Slovanov a tuto sme len tohto roku, až tohto roku sme ho dali dole. Hej. Etnonym Slováci sa preto nie je síce známy, ale to, že sa prejavuje potom, po misii Cyrila Metoda znamená, že buď to je následkom toho, alebo je to nejaký autor, ktorý je samostatný. A keď sa pozrieme do etymologického slovníka, budeme vychádzať z toho, ktoré sme mali v dispozícii, tie materiály, tak môžem povedať, že ten názov, čo je dôležité uvedomiť si, že je názov Slováci je etymologicky spojený s etnonymom Slovieni. Hej. Ono, keď to pozeráte do odbornej literatúry, tak nájdete tam názov Slovienin, Slovienie, staroslovenský však píšeme Slovienie, hej, cez jať. To je dôležité, že je to cez jať, cez je to zvuk ie. Hej. Keď budeme pokračovať ďalej a spojíme to cez sanskrit s indickou kultúrou, tak pôjdeme na staroindické, myslím, že to číta Sravana, ale tam je
tak tamto čítanie, ako berte ma z rezervou, hej, nie som nejaký, veľký odborník na sanskrit, ale text som, zdroj som vám povedal, kde je, hej. A tieto slova, keď sa zoberie z toho istého etymologického miesta, tak zistíme, že napríklad jeden z významov je patriaci, to sú významy označujúce kalendár, hej, teda čas, hej, patriaci lunárnemu domu, hej, to je jeden výraz. Je to názov lunárneho domu od 20. 20. do 5. položky, ktoré pozostáva z troch hviezd, alebo je to názov 5. mesiaca indického kalendára, ktorý zodpovedá júlu a augustu. Vieme, že India má okolo 300 svojich vlastných kalendárov, hej, na území Indie. Takisto existuje etymologicky podobný, ktorý je výklad, hej, tohoto slova, ktorý hovorí primárne sluchom, vyhlásenie, prehlásenie. Ďalší variant je počúvanie, učenie, reputácia, krik, pozvanie, napríklad. Teda, ako jednoduchým slovom je niektorý nesporný, tak čo nám spojí so slovami slovo, sláva, sluch, počuť, tak aj tento jednoduchým indický sú geneticky prepojené so slovami sráva, hej, teda napríklad sluch. Ak teda rozoberáme, teraz, tak najprv sme sa pozreli na náš výraz, hej, teraz sa pozrieme na to z ich strany. Takže taktiež, hej, tieto podobné, etymologicky podobné slova, ktoré toto dneska ešte existuje v Indii, hej, je to zvuk, sláva, volanie, povolanie, cena, odmena, entuziasmo, ľudí, horlivosť, pracujú to zovňajšok. Všetko sú výrazy, ktoré sú podobné. Prejdeme si ešte napríklad byť bystrým, horlivým, pracovitým, žiadostivý, slávny, bystrý, pracovitý, slávne činy. Teda, ak to nie sú náhodné zhody medzi našim jazykom a medzi sanskritom, tak musí existovať aj staroindická analogia tohto národa, tohto názvu. Teda to isté, čo boli Slovieni, to isté ponímanie sveta, to isté chápanie musí dneska existovať. Hej. Takže staroindická analogia existuje. Hej. Zase pozrieme ten výraz. Je to buď načúvajúci, poslúchač, učeník a podobne. To znamená, že toto spojenie je dokonca, je to ešte výraznejšia identita slavianského etnonymu a staroindického termínu, ako napríklad Slovieni, hej, alebo Slovieni. Je dôležité je to, že sú tu čo do podstaty rovnaké korenia a sufixy, tak je to možno také odborné, ale je to, aspoň som to prečítal, hej, ako... No, ideme teraz ďalej. Pozrieme sa na to cez staroslovenskú bukvicu. Teda, môžem povedať, že je názov Slovieni, to nie sú iba tí, ktorí proste poznajú slovo a hovoria zrozumiteľne na rozdiel od iných, ale tí, ktorí poznajú slovo ako učenie, slovo ako vieru, dedisto, predko ako svetoponímanie. Ak sa pozrieme do staroslovenskej bukvice, vieme, že tam máme tam sa riadíme najmä obrazmi. To, čo je tu napísané, om, začíta ako o. To je v prípade, ak je obraz hovorí, že to, čo vyjadruje, to, o čom hovorí, presahuje naše vnímanie, je konkrétne, je naše aj vôbec naše chápanie dané veci a ide kdesi až do nekonečna. To je presne ako Slovieni, ako hore, tak dole, ako na nebesiach, tak na zemi. A potom výraz Slováci, ktorý vznikol, to už je tí, ktorí ponímajú slovo ako evanjelium, ako náboženstvo, ponímajú ako kresťania. To už je slovo. Tu, to, čo ide do nebies, do nekonečna, čo sa neustále vyvíja, to znamená tieto neuzavreté priestory, neuzavreté hranice hore, je tu už uzavreté. To už je kresťanské slovo, to je slovo cudzej entity, ktorá nemá so slovami nič. Teda ak by sme išli slovo v kresťanskom ponímaní, vieme, že napríklad v staroslovenčine, keď sa prekladali Bibliu, tak je to v načale bie slovo, je slovo bie k Bohu, je Boh bie slovo. Je to cirkevnoslovanský variant, hej? A tu musíme si uvedomiť, že tie významy, tá etymológia, ona hovorí veľmi veľa, hej. Napojiť to na toto slovo kresťanské, náš názov Slovieni, to je minimálne zlomyselná aktivita, hej. To je to, čo vám chcem povedať. Ak by sme teda pokračovali, že my sme len vďaka kresťanom čo si dostali, tak to znamená, že tento výraz hore je vlastne prekladom gréckého textu, ale tu už sa používa slovo logos, hej. To ste asi o tom tiež počuli. A tu je treba vyplývať, musíme pochopiť, že reč nie je o slove, ktoré by bolo možné spojiť so slovami, hej, ale je to pretože slovo logos má desiatky významov. Ani jeden z nich nezodpovedá našemu ponímaniu Slovien, ani Slovak. Hej. Tam môžem povedať, preto lebo berieme do úvahy to, čo sme si povedali, ten vzťah medzi sanskritom a medzi staroslovenským jazykom, hej. Teda, je to niečo úplne implementované nové, ktoré nevyrastá. Ak teda chceme povedať, a čo je dôležité povedať, že etnonym Slovieni, alebo Slovieni je starší, ako musíme povedať, že je starší ďaleko,
ako pokresťančenie Slavianov, teda nás, a nemôže byť vysvetlený v rámci religióznych paradigiem, nemôže byť prijatý na tomto základe, že preklad písma do slovanského jazyka sa opiera o náboženské názory Slovanov a používa pojmy, ktoré sa zrodili v základoch slovanského, praslovanského, všeslovanského jazyka. Teda táto kultúra, ktorá sa nazýva kresťanská, to je taký pokus, no hovorím, nie som lingvista, ktorá dokazuje, že nemáme nič s touto kultúrou, čo do pôvodu, s kresťanskou kultúrou. My, Slaviani alebo Slovieni, sme mali svoje vlastné svetoponímanie a preto pokusy prezentovať nás, že sme niečo len vďaka tomu, že tu nejaké dvaja olympionici prišli, to je proste, nie je to postavené na faktoch, to je pravda, to je dôležité, aby sme si uvedomili. A keď už ide o to, tak to na počiatku bolo slovo, to je citované z Koru, a tam je is kone bie slovo. Hej, to je niečo úplne iné. Kon v našom ponímaní vieme, že zo svetoponímaní Slovanov, teda Slavianov, kon to je vyjadrenie vôle stvoriteľa. Keby sme išli do sakrálnej grafiky, tak je to, zobrazuje sa to ako kruh, prostredku ktorého je bodka. Bodka to je prienik životodárnej energie alebo tvorenia z neviditeľného sveta, teda od stvoriteľa, do materiálneho sveta. A on sa, mohla by to byť gula, ale zoberme, že je to kruh, on sa od bodky sa šíri všetkými smermi po hranicu kruhu rovnako. To je rovnako starý výraz, teda to, čo je od bodky, od Božieho stvorenia, od princípu po hranicu kruhu, to naši predkovia nazývali pokon. Slovo pokonať poznáme dodnes. To je jednanie na základe pravidel, ktoré stanovil stvoriteľ. A keď prejdeme hranicu kruhu, dostaneme sa zákon, takže vieme, hej, to už je riadenie sveta, to všetky slovanské jazyky toho stalo nám dodnes, to je zákon, to už je vláda temných síl. Poznáme to, hej. To, čo je dneska trestné, to sa zajtra nejaká partia v parlamente dohodne, urobia, schvália to zákon a už to nie je trestné. To nemá nič so spravodlivosťou a so stvoriteľom. To sú nemenné pravidlá. No, ekvivalent Slovenie existuje dodnes. Neviem, či pozeráte, ja v podstate nepozerám televíziu, ale minulý týždeň som sem tam si pozriem ten na STV, nechcem robiť reklamu, ale ten tú reláciu Duel. Tak tam to spomenuli, hej? Takže tam niekto číta tiež tieto články, lebo nemali to asi skáde inak a ďalej vedieť. Existuje dodnes učenie džainizmu, ktoré vzniklo v 6. storočí pred našou letopočtou a založil ho Džina Mahavira. To Mahavira a Mahavira to je dosť také zložité, pretože veľa textov, aj indických ved, dneska textov bolo preložených a dostalo sa do našich jazykov tak, že kto si zobral, nejaký angličan najčastejšie, zobral a prepísal sanskrit do angličtiny. Vieme, že angličtina už oproti slovenčine má veľmi, veľmi malé vyjadrovacie možnosti. Napríklad použijeme slovo emócia. Emócia to je to, čo prejazujeme v našom svetoponímaní, to sú energie na úrovni prvých troch čakier. Ďalej sú city a za tým sú pocity. Ale keď by ste išli teraz vysvetlite angličanovi emócia, alebo američanovi, lebo keď pojete cit a budete do slovníka, on povie emotion alebo feeling. Ani jedno, ani druhé nie je slovanský cit. Čiže vznikajú tam veľké problémy a teraz z dokonalého sanskritu sa to preložilo do nejakého takého jazyka ako je angličtina. Z toho to potom prekladajú do češtiny, do slovenčiny. Čiže tam jasne také veci ako ha, jednoducho mizmo. Treba brať preto s rezervou všetky preklady, pokiaľ nie sú v pôvodnom jazyku. Ale dôležité je to, že ten Mahavira dodnes existuje. Dostal meno pri narodení. Mahavira, bo Mahavira znamená veľký vojak. Zároveň volajú aj Džina, čo je víťaz. Víťaz to je člen kasty, teda to je postavenie, aké nadobudlo vďaka, vieme, že kasty pôvodne v našom systéme to nie je, tam, kde som sa narodil, tam aj zomrem, to je varna. To je delenie podľa profesionálnej zručnosti. Niekto sa mohol narodiť na nižšej kaste, ale keď bol schopný viesť národ, tak dostal takú výchovu. To sa zisťovalo pri narodení podľa štruktúry biopola. To je jednoducho naša kultúra. Teda to, čo bolo spoločné kedysi, ešte pred pokresťančením, nejakým spôsobom prežíva dodnes v Indii. Čiže máme tam, dá sa povedať, bratov vo viere. Hej? Džainizmus alebo džinizmus. Hej? Podľa toho, či hovoríme džajna alebo džina, čo sa robí, je to dharmatická viera. Hej? Má svoj vlastný znak, má svoju oficiálnu vlajku od roku 1974. To je tá vlajka, ktorá bola na začiatku. Je teda, to je v podstate časť učenia, ktoré bolo u nás. U nás bolo samozrejme tvrdo vyrezané a vymenené kresťanstvo. Tam ostalo.
Tu ešte k tomu pôvodu by sme možno mohli povedať, že minulého roku, na roku 2013, vyšlo knižne dielo Proglas, ktoré napísal Konštantín filozof. Hej, on, ak sa pozriete do Wikipedie, keď ste to zabudli, tak oni tu boli, Cyrila a Metod tu boli niekedy od roku 863 alebo 64 po roku 885. Čo je dôležité, že táto misia, ako som vravil, prebiehala na Veľkej Morave, takzvané, hej, v týchto rokoch. Je tu zaujímavý citát v úvode, kedy to je to je dôkaz teda toho, lebo niektorí hovoria, že sme nejakí Sloveni, hej. Tak Sloveni to je síce kasta, ale my sme nikdy Sloveni neboli ako celý národ. To je časť národa, ktorá kde si ďaleko nedosiahla, proti tomu nebudeme namietať, kto chce tam byť, nech tam je, hej. Ale ešte v 9. storočí, hej, keď prišiel Cyril a Metod, existujú texty, ktoré hovoria o tom. Toto je napríklad text, to je síce úvod z tejto knihy, ale píše, zobrali to od bulharského mnícha, Chrabr sa volal, hej, ktorý tiež, on ešte žil v čase, keď žili tí, ktorí si pamätali Cyrila Metoda. Nikde sa nespomínajú Sloveni, všade sú Slovieni, hej. Tu je napríklad prvý a druhý odstavec z oficiálneho prekladu, toto používa aj katolická cirkev. Hej, tu tiež hovoríme, všade napríklad veľmi dôležité je, že stalo sa v 7000 ročí. Vieme, že podľa našho letopočtu máme teraz leto 7527, teda žijeme v 8000 ročí. Tak ak tu prišli pred 1000 rokmi, tak bolo 7000 ročí. Takže to máme jasne napísané, že by sme boli vedická kultúra, ktorá sa riadila iným kalendárom, nie kresťanským, hej, od narodenia Krista. A potom je tu ďalšia vec, predposledný riadok, kedy hovorí o Slovienoch, Slovieni. Takže v 9. storočí nikto žiadnych Slovenov nepočul. Hej. Kde sa vynorili medzi, ale musím povedať, že odborná verejnosť, teda nazvime tak profesionálne historici, nepoužívajú výraz Slovenie. On sa kde si vzal, natrpali ho dokonca do učebníc, ale tu nie je veľmi teraz, nie je to zase malý problém, pretože je to spôsob, akým sa programuje podvedomie. Jednoducho, ak dneska už veľa ľudí vie, čo to je, sú to počítačové jazyky, keď sa robia nejaké programy. Každý program, keď dáte nejakú funkciu, vyvolá nejaký podprogram a realizuje nejakú funkciu. Okay? Čiže čo poviem, to je jednoducho mantra. To mi taký psychoprogram sa mi v mysli spúšťa. Ja tým riadím osud svoj aj svojich blízkych, aj národa, keď to tak zoberieme. Nie je jedno, aké výrazy používame, bohužiaľ. Okay? Teda, ja je taký, aj Ruská akadémia vied vydáva taký časopis Slovienie, toto nevidno vzadu, ale tam je zjate napísané. Hej. Čiže slovo od Slovien, to je to, čo je prepojenie na nebesiach, teda väzba na stvoriteľa, to je výraz. Hej. A Slovák, to je od slova, ale už od slova ako ponímané, ako na počiatku bolo slovo a slovo bolo Bohom, už kresťanského. A ak to je prípona, ktorá sa používa pre rozvoj toho, čo je koreňom, napríklad voj, ak, hej, slov, ak, takých slov nájdeme viacej, je to normálna vec, tak to napríklad aj kozáci nazývajú vojakov, hej, dodnes. No, to, čo hlavné, na čo by som ja chcel upozorniť, je to, že všetko to učenie o slovanstve, všetky tieto veci, oni sú pravdivé, ale oni opisujú len určitú časť našej existencie a tak či onak pred nami stojí tak dalo by sa povedať, ukončenie jedného veku a nástup ďalšieho veku. Toho sa dožijeme do 3, maximálne 4 rokov. Nie je toto, ako sme si takedy mysleli, že 2012 koniec sveta a podobne, to ste asi možno tým prešli všetci. Ale vidíme, že zmeny sa dejú. Keby som trošku našiel do ezoteriky, tak je taký jeden materiál, ktorý hovorí o tom, že ak sa tým zapodievate niektorí, týmto pracou s jednohodným svetom, s meditáciami a podobne, tak v novom veku, počas prvej svetovej vojny, došlo prvýkrát k tomu, že za veľmi krátke obdobie zomrelo milióny ľudí vo vojne, prvá svetová vojna. A možno to poviem tak, kto vie, o čo ide, rozumie, kto nie, tak si to vypočujte možno ako anekdotu. Hej. Keďže milióny ľudí boli zrazu odpravení na druhý svet a tam, samozrejme, tam sú nejaké postupy, rieši sa to, prečo prišli, za čo prišli, tak tí ľudia si povedali, že nemali možnosť dočítať sa nič iné alebo dozvedieť nič iné, ako je vlastne ten druhý svet zostavený, aké platia pravidlá, hej, tie karma, inkarnácie, všetky tieto veci, čo vieme podľa názvu, ale malo ľudí vie, čo to vlastne znamená. A že keby mali toto poznanie, tak by sa boli chovali inak. Táto reklamácia bola zo strany jemnohmotného sveta, ktorú nazveme prijatá. To znamená, že po prvej svetovej vojne začalo
opäť k tomu, že začali prichádzať na svet ľudia, ktorí dodávajú informácie o tom, ako ten svet vlastne naozaj vyzerá. Hej? Čo to je človek, čo je to energia, bioenergia, ako vlastne to všetko funguje. Dosiahli sme stav dneska, že táto informácia je vonku. Každý, kto chce vedieť, čo je to jednohmotný svet, čo je pred narodením, čo je po smrti, ako zistiť, ako som, prečo som tu prišiel, tu už je, tieto metódy sú. Neznamená, že, to je, že ich nájdete na televízii alebo v oficiálnych médiách. To znamená, tým chcem povedať len toľko. V čase, keď príde to, čo bude ukončovať jednu hru a začne druhú hru, nebude prijatá žiadna reklamácia v úvodzovkách, pretože táto možnosť tu je. Nikomu nie je nanucovaná, pretože táto hra má svoje pravidlá. My momentálne žijeme v tom, tí, ktorí ste boli na seminároch, viete, o čom je reč. My v podstate žijeme v nejakom takom, môžem povedať, biopoli, ktoré má, ktoré je rozdelené na 12 rozmerností. Toto všetko sú čakrové aj rozmernostné úrovne, ktorých máme, keby sme brali len tie čakry, ktoré sú nad sebou, hej, teda v rovine, nebereme, ich je ďaleko viac, tak ich máme 7, teda po siedmu to je to, čo každý pozná, najvyššia čakra, ale v tom poli, ktoré si nosíme so sebou, máme ich dokopy 12. Celkovo podľa ved vieme, že my sme 16 rozmerné bytosti, ktoré zostupili tu z určitých dôvodov hrať hru, a to, ako vyzerá stav mysle v 16 rozmernom priestore, to ste zažili všetci, ktorí ste boli na seminári Nadeždy Petrovnej. Dôležité je vedieť to, že podľa toho, to čo voláme vedomie, je uvedomenie si poznania. Podľa toho, do akej výšky dokážeme si uvedomiť existenciu toho, uvedomiť si toho, čo robíme, čím sa chováme, na základe čoho reagujeme, čoho sa bojíme, z čoho máme strach, aké máme ambície, alebo ako chceme ísť, čo je spravodlivosť, čo nie je spravodlivosť. To je to, ako vysoko vyšla taká, my vlastne z pohľadu vedického sme jedna, dá sa povedať, duchovná častica, volá sa živá atma, hej, živá tma. Živá atomárna častica, ktorá je mimo času priestoru. Všetky živatmy dokopy tvoria stvoriteľa. Teda my sme všetci časťou stvoriteľa. A to, čo si uvedomujeme, to je tá práve tá jedna, ktorá je naše vedomie. Ako vysoko vystupí tá živatma, hej, teda ten bod, ona môže vystupovať nahor len potom, ak ste sa obrali jogou alebo niečím podobným, myslím, že aj Číňania to majú v čikungu, sú energetické kanály okolo chrbtice, len tadiaľ sa dá mi zhore. Kto nevidie, ani doprava, ani doľava môžeme ostať na celý život zamotaný v hre, ktorá nie je to východiska, to je tá samsára, jak ste o tom niekedy počuli. Teda, prvé tri stupne, to je to, čo je rab Boží, ktorý viete pracovať s jednotným svetom, keď dáte takúto otázku, kto je to slove, priamo odpoveď rab, hej. Teda to, čo voláme otrok. Ale na to slovo otrok veľký pozor, pretože Bratko ma môže opraviť, ale mi sa zdá, že aj južní Slovania, rovnako ako Rusi, ako v staroslovenčine, otrok znamená mladý, v staroslovenčine je to mladý muž alebo človek vo veku okolo 12-13 rokov. Hej? Alebo dieťa, je to trošku napríklad mladenec, po našom je ten, čo už môže sa ženiť, ale mladenec v ruštine je dieťa, ktoré nerozpráva, ešte je v perinke. Hej? Čiže v každom prípade otrok je výraz, ktorý máme v starom jazyku. Prečo sa u nás stal synonymom raba? No, vďaka pokresťančovaniu, kedy prišli a vyvraždili celé dospelé obyvateľstvo, že im začali slúžiť takýto, hej, tým popom, tým cirkevníkom, čo prišli, začali slúžiť deti v takomto veku, urobili si z nich otrokov, teda rabov. To máme iba my Česi, v českom a slovenskom jazyku, lebo tuto bolo najsilnejšie. Tí, ktorí sa zapodívate ezoterikou a to pracou s jednohotným svetom, máme tie poznatky, možnosti, ak ste pozerali semináre, môžeme ja to opakujem. Slovensko má veľmi zaujímavý jednohmotný priestor. A síce ten, že neboli schopní ho preprogramovať. Všetky programy, ktoré tu boli, sa po ňom sklzali ako po kryštálovej guli. Niečo podobné je aj na Altaji. Je to ako keby jednak jedný. To znamená, že ak chcú vymeniť ponímanie ľudí, ktorí majú inak začať mysleť iným slovom zaviesť tú kresťanstvo, museli vyrezať domáce obyvateľstvo. Aby ho do nuly nevyrezali, preto tu bola aktivita, preto tu bol útok toho, čo volajú tzv. Mongolie. To boli Tartári roku 1241 porazili vojska pri Kešmarku, potom porazili v Poľsku tých Teutónov a ešte došli, myslím, aj dole. To bolo preto, aby sa zabranilo totálnej fyzické likvidácii genotypu slovanského na našom území. Hej. Na Altaji, keďže ten je ďaleko, tam vyvraždili všetkých a naviezli tam Číňanov a tí sa dneska tvárajú, že sú domáce obyvateľstvo. Čiže otrok, to je preto to máme, lebo je to, nám ukázali, čo robili s našimi predkami. Ďalšia vec, kňaz v staroslovenčine, v ruštine, neviem, ako je to u južných jazykov, kňaz znamená knieža. To je kon as, hej, to je ten, ktorý podľa konu žije, podľa vôle stvoriteľa riadie spoločnosť, hej.
Čiže ešte sa aj čierne knižaty dali nazývať popy. A pop nie je výraz len pre pravoslavnú cirkev. Ak si napríklad pozriete od, alebo prečítate od Alojsa Jiráska, Jirásek proti všem. Jirásek. To je nejaké, to sú husitské vojny, to je nejaké 15. storočie, nejaké sa nemýlim, hej? Tak tam nazývajú katolíckych farárov popy. Čiže to jednoducho si to len tu robí. Oni so slovami nám zmenili, postavili všetko hore hlavou, hej? Inak. Teda, čo chceme vedieť? Je ešte aj to, že no, my by sme mali žiť mimo toho, pretože je to na to dôvod. Je to dobre vedieť tieto veci, ako že nikomu ich nenanúcuje, nikto nemá právo nanúcovať, vplyvať na slobodný výber iného človeka. Ešte jedno dôležité je to, že na 8. úrovni je umiestnené to, čo voláme smrť. Ona bola kedysi v 15. rovinosti, tak mimo tejto hry, ktorú hráme, to je to pole, s ktorým chodíme, my všetci, tak zišla do 8. Ešte je dôležité to, že čím nižšia je rozmernosť, hej, teda ľudia ako nažnať sa, vyspať sa, urobiť sebe podobného, to je niekde na úrovni prvých troch čakier. Hej. Čím je nižšia rozmernosť, tým je smrť aktivnejšia, to znamená, tým je kratší život. To je jednoducho pravidlo, hej, nikto vám ho nepovie, ale tak to funguje. My sme žili kedysi v tejto pôvodne, tí, ktorí chodia na staré slovanské obrady, ale slovanské obrady nie tam, jak teraz nám sú nahovoriť, že to je tam ožieranie sa pri vatrách a tam spí každý s každým a tieto všetky hlúposti a rezanie kohutu a podobne. Vtedy sa pri týchto chorovodoch dostávali všetci ľudia, ktorí boli do úrovni 12. rozmernosti, hej. To znamená, boli nad úrovňou smrti, trošku ďalej to poviem, hej. Čiže to je zlatý vek, potom znižili hru nižšie, potom ešte nižšie a už je pod tým len rap. To je vlastne kresťanstvo, hej, teda všetky náboženstvo. Môžeme ešte povedať to, že na úrovni prvých troch čakier sa hra volá, je to proste rap. Hej. Na úrovni tých ďalších podelené rozdelenie, teda potom, keď existuje plus aj minus rozmernosť, tak je to, čo bolo slovanstvo klasické, to sú tie všetky pôvodné veci, o ktorých sa bavíme, to je vyšívky, kroje, zvyky, podobne. Muselo to tak ostať, takýmto spôsobom, obelegy a podobne, lebo bola noc Svaroka, teda Kali Yuga. Aby to aspoň ako nejako prežilo, tak to je tá naša kultúra, ale pozor, to je len podelenú hranicu. To, čo dneska prichádza a čo bude vrátené naspäť, to je to, čo máme svetoponímanie alebo zlatý vek. Prečo je to dôležité? O tomto hovoria 4 kony sveta, tých konov je strašne veľa, hej, takže to je nikde, ale nenájdete ich nikde v jednej knihe, lebo to je bolo veľmi jednoducho tak žiť, hej. Máme 4 kony, ktorými sa riadi základ, aby sme mohli povedať, politika by ho bola. Oni platia v celom vesmíre. To, že nám to nehovorí, je druhá vec. Prvé, nikto nemá právo vplývať na slobodu výberu druhej bytosti. Nikto nemá právo. Robia to? Robia. Porušujú kolo. Akcia, reakcia, to nemôže ostať tak. Druhá. Čo prehlásim, to aj som. Možno poznáte také vedieť, na čo sa mi nedarí, zakopne a poviem si, to ja som somar, ja som toto poznáte. Pozor na také programy, tým sa sami dávame do tej pozície, kde sme. To je prvá práca, prvý princíp práce s energiami a s jednotným svetom. Čo prehlásim, to som. Keď si poviem, že ja som debil, tak som debil. On len vyplní príkaz podvedomie. Na to pozor, to nás nenaučili tieto veci. Hej? Ja nechcú. Každý zaujíma to miesto, ktorému patrí. Každý by mal vedieť, kde patrí, to je povinnosť naša životná, to nám nikto nepovie, za to budeme posudzovaní po uplynutí života. Či sme naozaj urobili to, viete, sú také 3 základné otázky z vedického pohľadu, ktoré musíme vedieť, ktoré by som mal vidieť v živote. Prečo som prišiel na tento svet, aká je moja úloha a čo bude so mnou po smrti? To je to skutočne, nie to, že jaká celebrita má jaké nové plavky a podobné veci, to, čo vidíme dneska v nejakých tých reláciách v televízii, hej. A ďalšia, každá rozmernosť má právo si vytvárať služobné bytosti o 3 rozmernosti nižšie. Jedinými slovami, ak dneska napríklad chodia dievčatá s holými pupkami, koncentrujú tým pozornosť mužov na druhú čakru. Viem, hej, ide o sex, hej. Ak je vedomie tejto ženy, teda tá živatma na druhom tohoto dievčate, na druhej čakre, a môže tvoriť len o 3 stupne nižšie, tak 2 minus 3 je koľko? Minus 1 je jednoduché vysvetlenie, také dievča nemôže mať nikdy deti. To je jedna z vecí, ktoré nám dáva moderná doba. Stačí ísť do vedických pohľadov pozrieť. No, dôležité je to, že v súčasnosti v podstate je to, čo voláme Armagedon. To je v podstate ukončenie starej 12, preto je to 12 rozmernostná hra, lebo to je hra, o ktorá
ktorá sa hrá v tomto biopoli. Táto hra už zastarela. Nedosiahli sme, čo sme mali, jednoducho bude zavretá. Nie každý bude schopný hrať v novej hre. Armageddon je zmena, koniec 12 rozmernej hry starej a nastúpenie v novej. Tento stav, teda ten prechodový jav, už beží. Asi ste počuli ten výraz Armageddon, toto je to, čo znamená v jednohodnom svete. Hej. Takáto štruktúra vo vesmíre existuje. Čo to asi bude? Ťažko nám povedať, čo to bude, vieme len to, že to, čo nezodpovedá danej výške, to bude jednoducho zničené. Hej. Už či to bude úroveň po tú delenú rozmernosť, alebo celá 12 rozmerná hra, čiže len tí, ktorí vedomie majú, sú schopní dostať sa na to 16 úrovne vyššie, to sú tí, čo prežijú. Hej. Ale ja vás zase nechcem ani strašiť, ani nikoho nahovárať, vieme, že existuje teória riadenia procesov, sú tie výrobné systémy ako Lean, možno poznáte Six Sigma a podobne, tam je dôležité meno Dr. Deming, hej, on to bol Američan, jeden veľmi veľa vecí robil v tomto riadení, on taký veľmi dobrý citát. Meniť sa nie je potrebné, prežitie nie je povinné. Hej, to s tým treba rátať, hej. Nikto nemá právo vplyvať na iného človeka, ale čo prehlasím, to aj som. Všetko, čo hovoríme, ak hovoríme jedno, robíme druhé, ak klameme, to sú tie veci, ktoré jednoducho nedajú sa vymazať, hej. To je to, za čo príde toto riešenie, hej. Tu ešte by som upozoril na jednu vec, ako nás ešte nie len to, že nám vytvorili umených Slovákov a akože neexistujú Slovenie, dneska dokonca akože nejakí Sloveni. Ako Sloveni sú najnižšia kasta, to sú rabi, hej? Nie otroci, rabi. V našom jazyku otrok vyvoláva iný podprogram, hej? Viete, no oni vytvorili okrem iného s tým jazykom veľmi dôležité veci, ako nás ovládajú, lebo v staroslovenčine ešte Bukvica má tú schopnosť, že na každé slovo, aj staroslovenský jazyk, je iba jeden význam. Dneska poviem predok. A jaký podprogram púšťam? Predok budovy, predok auta, predok, ja neviem, nejaké čokolády, predok televízora, alebo ten, čo žil predo mnou. Čo má spustiť podprogram? Jaký? Ešte dokonca nevieme to frekvenčne rozlišiť. Hovoríme to isté. Takto nás dostali. Je naša úloha sa vrátiť naspäť. Hej. Ja vám len podávam to, čo si myslím, že je potrebné, aby sme vedeli, lebo nie sme, keď na našom území, na území Slovenska, Cyril a Metod, teda Metod, umiestnili prekliatie na všetkých Slovanov, ktoré bolo minulý mesiac sňaté dole spoločnou meditáciou aj plus inými úkonmi, hej, keď tu bola Nadežda Petrovna. Znamená, že nie sme nejako druhoradá krajina. U nás je kľúč ku všetkému. Odteraz už všetci Slovania môžu konať slobodne. Čo si rozhodneme, to sa bude diať. Už nie ste pod žiadnym diktátom. Treba sa na to pripravať, treba si uvedomiť, že my sme tí, ktorí vládnu tejto zemi, to je naša zem, zem našich predkov. Koho máme vo vláde? Robú nám naše lesy, trancujú naše národné hospodárstvo, kde to vyvážajú? Robili by ste to vy na záhrade, že si dáte všetko vyrúbať nejakým cudzincom a že vám všetko porýbu? Nie. Čiže vy si na svojom majetku tu neurobíte a prečo tu dovolíme robiť naše državy cudzincom? Jednoducho, alebo sa toho chytíme, alebo skončíme pod tou potopou. A to ešte ďalšia vec, ktorá je, ktorú jedna ukážka, žil jeden taký rabín, Benjamin, to je preklad, on žil, keď sa pozriete do Wikipédie, to teraz veľmi nevidno, on v roku 1164 nastúpil cestu, ktorú opísal vo svojom diele, podľa prekladov, ale to je napríklad Travels of Rabbi Benjamin, hej. Bolo to vydané niekedy v prvej polovici 19. storočia, čo ja viem, prvý preklad bol v Londýne vydaný, myslím 1845, potom bolo v Chicagu, bolo to viacej, je ich viacej týchto, myslím, že sú len v angličtine. Je to, väčšinou sú texty anglicky a hebrejsky písané. Čo je dôležité, ako vyzeral svet v 12. storočí. Čiže to hovoríme ešte o období storočia pred Mauro Morbidim 1601. On tam má časť, ja tam poriadne nevidím, kedy hovorí, opisuje toto, čo tam vidíme, 80-81, opisuje Bohemiu, Slavoniu a Rusko. Hej. Nepíše tam o tom veľa. Hovoríme, je to rok 1161, ten človek Tudela, to je mesto v Baskicku. On z Baskicka prešiel cez Európu alebo do Svetej Zeme a naspäť. Na čo išiel, prečo išiel, aká bola presne jeho cesta? O tom sa hádajú dodnes, hej, historici. Dôležité je, že toto dielo je, nikto nenapadá jeho právnosť. Ešte raz, tú cestu urobil niekedy roku 1164, možno 65, alebo 63-64. Hnáčo píše napríklad o Čechách, hej, a o Slavonii, o slovanskej zemi.
hej, budem to čítať. Je to v angličtine, hej. Tak sa dostal do tak tam potom pokračuje, to je text, ktorý pokračuje z iných, v iných súvislostiach. Dostal sa do Bohemie, ktorá je, on to nazýva Praha, hej, mesto Praha. Je to začiatok zeme Slavonie a Židia, ktorí tam bývajú, ho volajú Kanan. Počuli ste výraz Kanan alebo Hanan? Kde sa nachádza ten oficiálny Kanan alebo Hanan? Kde nám ho dali? Do Palestíny však. Hej. Treba, toto je, tu je síce tento text, ja som teraz nenašiel tu, lebo je viacej prekladov. Vieme, že v angličtine sa H píše ako KH, hej? K, H, H. Ale niekedy to aj, čiže keď to prekladajú, niektorí hovoria Hanan, niektorí Kanan. H, to je náš výraz, hej? Charakterný, charakter, hej? To je prúd svetlej energie. Chan je chan naša, ten, kto riadi naše veci na našej zemi. To není nejaký mongolský vládca, hej? Čiže Hanan, takto nás volali Židia, a to je krajina, ktorá sa rozprestierala od brán, a tak ešte ďalej, od brány Prahy ďalej až po Kiev sa zem volala Raša, píše, Rusia, Rusko. Čiže ešte v 12. storočí, tam, kde končili brány Prahy po Kiev, žil národ, ktorý sa volal Kananci alebo Chananci, hovorili chanánskym alebo kanánskym jazykom a boli to naši predkovia. A keď si teraz pozriete, čo urobili oni s tým národom, čo robili, hej, vyvolený národ. To je to Jericho, to je to vyrezanie všetkých, to je tie strašné starozákonné príbehy. S kým to robili? Je si ďaleko v Palestíne, alebo to u nás? Černé na bielom, to je dôkaz, ktorý žiaden historický zdroj nevyvracia. V roku 1164. My sme žili na území, ktoré oni nazývali Rusko, medzi bránou Prahy a Kievom, a nazývali sme za Kananci alebo Chananci. Vlastne ja som to tam aj... Môžete si to nájsť, myslím, že preklad tam nenájdete, ale... Teda preklad nenájdete, nekúpite takú knihu, ale dá sa to preložiť, hej. Tak ja som sa vám snažil teda priniesť trošku ten pohľad, čo vlastne Slovácia, odkiaľ to slovo pochádza, na čom je to postavené, aký je rozdiel medzi Slovienmi a Slovákmi. A to, že prepojenie toho, teda tie náčrty toho, čo bola spoločná viera, kedysi dodnes existuje hnutie džainizmus a bodžinizmus, bola taká otázka, ako som dokonca hral minulý týždeň v dueli, čo je dosť také prekvapujúce. A aj to, že aj tie zdroje, ktoré nám hovoria o nich, že my nič nemáme a oni majú, treba ich len čítať. Lebo aj tam zistíte, že tam sú veci, ktoré vlastne podporujú to, čo sa teraz dostáva vonku. A hlavná vec je to, koniec starej hry a novej nastupy, či chceme alebo nie. To je vesmírny proces. Ide o to, ktorí sa zapodiemajú jemnohmotným svetom, ktorí vidia tie energie a podobne, môžu vedieť, že tento jav, táto ukončenie, už prebehlo v jednohodnom svete. Čiže to, iba to nie je otázka či, ale iba kedy a kto. Hej. Tak toľko by som na ten príspevok, možno že taký netradičný, ale vidíme, že máme vlastne obdobu aj v dnešnej indickej kultúre. Sú tam tí, ktorí to sú klasické zdroje, hej, teda môžem povedať oficiálnych historikov. No a pokiaľ máte nejaké otázky, keď môžem, či neviem, koľko som prečerpal, bo ja väčšinou čas, ja neviem. Akurát. Ja by som možno mal takú otázku alebo doplnenie, keď si hovoril o tom Kanáne alebo Kanáne, tak vlastne Herodotes ako otec histórie, ktorý píše aj o Balkáne, spomína tam Trákiu, ktorá sa dnes nachádza na východe Bulharska, a ako trácke kmene napríklad okrem iných uvádza aj Otomanov, čo vieme, že potom boli otomanskí Turci, ktorí prišli v 15. storočí do Európy, ale uvádza tam aj Filištíncov, čo je zaujímavé. A ten príbeh o Dávidovi a Goliášovi je otázne, kde sa koná, lebo napríklad poví historik Viktor Timura vo svojich knihách píše aj o tom, že to brnenie, ktoré je v Biblii opísané, ktoré mal ten Goliáš, že vlastne nemohlo v tom období vôbec byť vyrobené, neexistovalo na Blízkom východe, že pochádzalo od Dunaja.
A keď si pozrieme tie korene aj toho slova, že Goliáš, tak zistíme, že vlastne koren slova je rovnaký pre všetko, čo znamená veľké. Tak máme napríklad Golanské výšiny, máme Goliáša, máme Gullivera, máme Gálov a pritom najväčší kmeň spomedzi Keltov alebo Gálov sa volá, že je to napísané po latinsky, že Belgi, v skutočnosti si myslím, že výslovnosť je veľký. Lebo prichádza k zámene BB, ako máte Babylon, Babylon, Barbara, Barbara, Byzant, Byzant. A K aj G sa často zamieňajú, ale o to budem hovoriť potom o svojej prednáške. Vlado mi tu nahral trošku a dal mi vodu na mlyn. Máte nejaké otázky na neho? Predtým, než vyhlásime prestávku tam vzadu. Nech sa páči. Taká poznámka, že v starých spisoch je napísané, že Izraelci, keď dobíjali zem Kanán, tak to bola zem Obrov. Zem Obrov. Chceš niečo k tomu? No, celé je o tom, celá táto doba je o tom, že začína k nám dostávať sa pravda. Pravda si žiela, aby sme ju spoznali. Je na nás aká reakcia. Ja vám dám niekoľko ďalších, možno ešte k tomu podporných vecí, tu s tým plne súhlasím. Pozrite, napríklad, my sme, keď tu bola Nadežda, sme išli do Piešťanských kúpeľov, sa pozrite, aké vysoké sú tie miestnosti. To boli pre ľudí, čo mali 3 metra a viac, hej. To, že to potom urobili malinké vchodíky, všetky staré budovy po celom svete, hej, od Ermitáže po Spojené štáty, prečo sú také vysoké? Keby sme mali 3-4 metra, bolo by to v poriadku. Do dneska nám niektorí ľudia píšu, napríklad od Martina nám jeden napísal, pozná staré podania, kedy starí ľudia hovorili, že tam, keď bol čas nájazdu Turkov, tak kde si tam zvor z veľkej fatry, prišli nejakí traja vysokí obry, trojmetroví a pomáhali bojovať proti Turkom. Hej. Tých dôkazov máme veľa, ale nám povedia, to je hlúposť, lebo pravda je to, čo nám dozvieme v anglosaských médiách. Hej. To už sme z toho hádam vyrástli. Dávam ešte jednu takú podobu. A zrejme sa to celé odohrávalo inak. V prvom rade Nestor píše o povesti vremenných lien o tom, že všetko sa dialo v Kieve a na Dnepri. Ale my vieme, že oni sa nemali veľmi radi s Novgorodom, kde potom neskôr Alexander Nevský, to je ten Batuchan, hej, Baťa, ktorý prišiel aj ku nám. A oni prebrali niektoré spisy a pokresťančili ich. Čiže v skutočnosti to už sú dneska výskumy moderných vedcov, historikov Ruska, a keď príde k tomu, tak hádam to aj poprekladáme a povedávame. Zrejme, v skutočnosti sa nejednalo o Dnepr, ale o Dunaj. Pri týchto udalostiach, teda všetky tie veci, ktoré sú tak slavne opísané, sa odohrávali inde. Čiže zase sme tu my, Slovania, kolo Dunaja, o tom píše Mauro Orbini, o tom sa zrejme písalo v skutočnosti aj sú aj dôkazy, tí ľudia už vydávajú k tomu knihy. Prečo je napríklad Alexandria naozaj bola tam dole, kde sú pyramidy? Keď pozriete, ten poludník ide rovnaký cez Kiev a hore do Petrohradu. Prečo je v Petrohrade Alexandrijské námestie? Hej, prečo palác Alexandrijský, prečo je tam tá 800-tonová ten stĺp, hej, prečo je tam ten chrám, keď ho poznáte, čo sa, to je postavenie napríklad z granitových, tam sú také granitové stĺpy, váhe 800 tón, ktoré sú tak presne opracované ako na sústruhu, to sa dneska nedá vysvetliť. Takže tá Alexandria, ak ježil Sokrates, napríklad hovorí sa, že Sokrates nikdy nevydal písmo, nikdy nevydal nič ako písomne. A v Petrohrade existuje, som mi ukazovali tam síce staré vydanie z 19. storočia spisy Sokrata. Hej. A poznáte, ako oni hovorili, že to bol Grék. Teraz keď pozrieme ďalej, tu máme pri Poprade Vyššiu horku, tam dokonca až tak bych a Zachar nevolali, dokonca z Albuquerque, to je hlavné mesto New Mexico, hej, z univerzity, že či tu môžu prísť, to je tam našli niečo ako Mykeny, len neviem koľko tisíc rokov staršie. Takže to poskladujeme dokopy. Alexandria nebola dole, ale bol to Petrohrad. Mykeny a tieto veci, udalosti, ktoré sa opisujú v textoch, neboli tiež ďaleko, ale boli tu na kolo Dunaja. Hej. Od Prahy po Kyjev sa to volalo Kanán. Vlastne kde je teraz pravda? Hej? To u nás, my ju musíme nájsť. Oni to za nás neurobia. Oni nás dostali tam, kde nás dostali. Oni sú tam, oni sú tam šťastní. My by sme mali byť nešťastní. Mne napadal... že vlastne ešte Sumery. Ako vrchný vládca sa spomína cár alebo cár,
napríklad mene Nabukodonosor, Tiglatpilesar a tak ďalej, čiže titul, ktorý sa zachoval u Slovanov do dnes. A hneď po ňom najvyšší vládca sa volá Lugal. V preklade to má znamenať, že veľký človek. Lugal, ľudia golemi, po macedónsky ľudia golemi. Golem sa používa u južných Slovanov ako bežné slovo pre veľký a čoraz častejšie. Takže otázne aj v akom jazyku to bolo, keď si predstavíme, že vlastne v tej Sumerčine, hovorí sa, že na začiatku bol Sumer, tak mesta sa volali Bity, štáty sa volali Stany, vládca bol cár, voda bola voda, syn bol syn a tak ďalej. Čiže máme veľa spoločných slov, ktoré dodnes používame a v iných jazykoch nie sú. Ako ich môžeme mať až od Sumeru, ak sme spadli z neba niekedy v 5., 6., 7. storočí nášho letopočtu, čo je teda strašný nezmysel. Teraz mi nahrá trošku, ale stačí, keď o 8. skončíme? Nie, už je to málo. Zoberte si, ten okolitý svet, jemnohodný svet nám vždy dáva nám niečo, na čo máme reagovať, na čo treba všímať. Treba vedieť, na čo pozerať a rozumieť tomu, čo vidíme. Hej? A teraz je taká doba, že to treba. Je už iba jednu vec. Aký máme kód automobilový Slovensko? SK. Hej? A keď sa ho zoberete, teraz zoberte si, no ale na západ od Moskvy, je ešte za Tartarie, za predchádzajúceho obdobia bolo veľa miest ukončených SK, lebo je to SKIT. SKIT je v našom jazyku osada alebo mesto, kde žijú Slovania a Arici a kde je chrám vedický. Hej? Kde bola najväčšia tanková bitka na svete? Čo je na konci? Hej? Skýt na Ome, ako voláme? Omsk, Tomsk, Novorossijsk a tak ďalej, hej, keď pôjdeme, je toho veľa. Hej? Je to na očiach, my sme to nevideli, len dali program iný, hej? Pozor na to, čo hovoríme, aký jazyk používame. A skýt, tu je riešenie veľa vecí na našom území. Ďakujem. Ešte nejaké otázky? Na pána Lauberta? Nie? Tak dáme 15 minút prestávku a my si zatiaľ...